Verka aj všetky deti majú radi psíkov, takže jedného psíka už teraz vidíte, milí diváci, v našom štúdiu. Vítame najprv Jana Masára. Dobré ráno. Áno, vítajte. Tak, a psík, toto plemeno sa volá Eurasier. Eurasier, áno. A je to plemeno, ktoré je špeciálne? V podstate nie je akože špeciálne, je to vzácne tým, ako tam bola geneticky vyťahnutá taká zvláštna povaha, lebo on nešteká napríklad. A azijské plemená sa veľmi viažú ako na ľudí, ako rodina. Čiže on nemôže byť napríklad umiestnený ani v kotierci, ani že nejak uviazaný alebo niečo. On musí byť v podstate len všetko akože veškeré rodinné, čo sú akcie, všetko on sa musí zúčastňovať. Je taká panda, hej? Áno, musí skrátka. Áno, on sa stále aj dotýkať sa musí akože stále. Mňa hneď zaujalo teda, že hovoríte azijské plemeno, nešteká, ale vyplazuje jazyk a má ho taký zaujímavý. Áno, to je pozostatok akože čau, ktorý bol krížený s vlčím špicom. To začalo v roku 1960 a v 73. bolo uznané FFC ako 5. skupine akože federácie. A nakoniec bol ešte krížený, čo je vzácnosťou také, že samojedom, ktorý je úplne biely. A štandard nepripúšťa vôbec akože čo len malý biely fláčik. A aké sú vlastne štandardy tohto plemena? Všetky možné farby môže mať okrem pečeňovej akože hnedej a bielej. Dobre, dúfam, že sa neurazia všetci majitelia čaučovov, ale zvykne sa hovoriť, že oni nemajú až takú dobrú povahu. Akú má povahu tento psík? Naozaj nezobral si z toho kríženia nič zlé? Viete čo, vôbec akože. Vôbec aj samoid, aj títo sú uštekanci akože a tento vôbec ako nešteká. On do mesiaca urobí dvakrát hav a on nič, ako sa zúčastňuje len. A aj tá povaha je úplne mierumilovná. On sa nedá použiť napríklad na nejaké, že on to nie je ani strážny pes. To je spoločenský, akože, ktorý sa zúčastňuje, povedzme, keď sú nejaké akcie, on pekne si sám si odíde na 2 metre od stola, lahne si sám, čo sa v podstate nemusí ani cvičiť. To je v ňom. On zlodejov aj privíta, normálne ukáže, taký dobráčisko je to, áno. Toto je dobráčisko, ale Fenka? Fenka, áno. Ako sa volá? Koni Tomimopa. Ešte raz? Koni Tomimopa. Dobre, tak keď na ju ňu aj venčíte, ako voláte. Je z českého akože chovu, u nás sú len akože tiež 3 fenky, ako jedna je v Košiciach, v Nových Zámkoch a táto pri Piešťanoch, čo sme my. Sú naozaj iba 3 kusy na celom Slovensku? Áno, len 3. Ja navrhujem, aby sme si ju ukázali, lebo sú to naozaj krásne psíky a možno diváci až tak úplne nevidia, že je to naozaj veľký, ako si ty spomínal, panda, huňatý psík. Poďte sa nám ju trošku predviesť. Ja len prezradím, že Koni Tomimopa a tak ďalej. Predstavte si, to je junior šampión na Slovensku, 3-krát Zajec, interšampión, český šampión, slovenský grand šampión, klubový víťaz Českej republiky 2008-2009, klubový víťaz. Viete čo, toľko ocenení má, neuveriteľne veľa, že ani to nebudem všetko teda čítať. Tak, je naozaj nádherná. Je tam nejaká špeciálna starostlivosť o srst? Pokým sú mladí, je to dosť akože náročné, lebo sa im tvoria také náhrudi, také, že sa uzlujú sa im akože aj za ušami. To treba ako v podstate dennodenne asi 3-4 krát. Už takto v dospelosti stačí raz do týždňa, akože žiadne problémy. Ani na stravu sú ani nároční, akože úplne akože v pohode. Pán Masár, viete, čo sa u nás aktuálne deje? Prepáčte, že vás prerušujem. Máme takú pomerne vzácnu návštevu. Ak náhodou neviete, tak sa zapojte do našej rannej súťaže. To je výzva pre našich televíznych divákov. Máme 2 knižky pre vás. Gusto Murín, Mafia v Bratislave a mám tu CDčko Anety Langerovej. Stačí, ak budete vedieť. Kto je v týchto momentoch alebo v súčasnosti na oficiálnej návšteve Slovenska? Je to ruský prezident Medvedev, americký ex-prezident Clinton alebo český prezident Klaus? 0915 600 600 je telefónne číslo, na ktoré môžete telefonovať počas celého dnešného ranného vysielania. Na záver niekoho vyžrebujeme. Pozrite sa, tuto sa dívate na hviezdu z titulnej strany už. Však, bola na titulke, herečka, úspešne. Tak toto je v takej tej najlepšej kondícii. Áno. Tak to má akože vyzerať. Keď je v dobrej srsti. No. Teraz to není akože, no ale už sa tak blíži sa akože k tomu. A predpokladám teda, že v lete stratí asi veľa srsti. Už má stratenú teraz. Čiže nebude chudšia, nebude menšia, toto naozaj je už ten letný zostriek. Ale sa troška zväčší ešte, troška to srstie, ale... Ako je náročné na stravu? Viem, že niektoré psíky, rottweilery a podobne zjedia, čo vidia. Akože, ona bola od malička zvyknutá napríklad na suchú stravu a nejaké varené stravy, ktoré máme doma, ona ich niekedy aj odmieta. Nechce akože.
Ale keď hovoríte, že sú to vlastne len 3 kusy na celom Slovensku, ako človek vôbec môže prísť k takémuto psovi? Viete čo, ja som veľmi dlho potom akože túžil po tomto psovi. Na stare som si vybavil, že chcel som akože bez rodokmenu nájsť, ale keď som sa ako jednotlivo, tak keď už takéhoto psa hovorím, tak jedine z rodokmenu, však je to v českej chovateľskej stanice Tomimopa, kde v podstate majú asi 8 kusov týchto psíkov a takých 90% týchto mladých všetko ide do zahraničia. Ja tiež by som bol rád, že keby mala malé, že keby ostalo niečo na Slovensku, lebo už mám nejaké požiadavky z Francúzska aj z Rakúska, že by chceli tie šteniatka, no ale radšej by, keby som ich mohol sledovať, ten ich vývoj. Ide jar, tak vám budeme držať palce, nech sa prípadne niečo podarí. Myslíte si, že keby ste sa náhodou topili, že by za vami skočila do vody a zachránila by vás? No, neviem, akože, no ale že... Psíky poznáme ako záchranárov. Ale to je taká trochu záľudná otázka, lebo my budeme teraz hovoriť o takých psích záchranároch, ktorí fungujú, myslím, že na argentínskych plážach.